Zdravím vás, moje meno je Mária Kotusová a toto je ďalšie zo sérii videí na tému ťažké situácie s deťmi, ako sme ich zvládli u nás doma a ich prepojenie na vývinovú psychológiu s dôrazom na vzťahovú väzbu podľa doktora Neufelda. A dnes sa s vami chcem podeliť o skúsenosti na tému hranice. Hranice sú veľmi sprofanovaná téma, veľa sa o nich kade-tade hovorí v rôznych súvislostiach, takže by som s vami chcela zdieľať dve situácie, v ktorých rezonuje táto téma pre mňa, ktoré sa nám stali nedávno v našej domácnosti s mojou 4,5-ročnou dcérkou. A prvá situácia sa stala jeden večer, kedy už sme mali ísť spať, už sme boli všetci v posteli a moja dcerka chcela, aby začala byť taká nekľudná a že ona teda chce svoju perinku, bežne je pod našou. A už si vravím, no však dobre, tak ju donesiem. A vlastne zároveň sa ale však stalo, že ona chcela ísť so mnou, a čo už som asi v tej chvíli, sa mi to jednoducho nechcelo. Hovorila som si, ešte sa zasekneme niekde, bude to zase trvať, už treba ísť spať, ráno vstávame. Veď to poznáte určite takúto situáciu. Tak som si povedala, že nie, zlatičko, ja ti ju donesiem a buď tu s ockom, za chvíľu prídem. No a prišla som, doniesla som jej perinu a vyústilo to vo veľký krík. Ja som chcela ísť s tebou doniesť tú perinu. A prečo som tam nemohla ísť? No, tak chvíľu som si myslela, že to teda nechám vyplakať a s tým, že teda uznám tie jej pocity, ktoré tam boli, že to jednoducho chcela a nebolo to tak. Ale začalo to vyzerať fakt tak, že to jednoducho nebude fungovať v tomto prípade a položila som si teda otázku, že prečo som to naozaj vlastne spravila, prečo som tam nešla a naozaj tá odpoveď bolo, že sa mi to nechcelo a že som sa vlastne bála, že opäť moja rodičovská autorita nebude nejakým spôsobom stačiť alebo že ju budem musieť zase zapájať, jednoducho sa mi do toho nechcelo. Tak som si povedala, že dobre, teraz vlastne nemám s tým až taký problém tento úkon zopakovať a ísť tam s ňou, s tým, že ju vezmem na ruky, pôjdeme tam aj s tou perinou, zoberieme ju zase a pôjdeme naspäť, čiže situáciu zmeníme. Tak som dcerke navrhla toto riešenie a vlastne takto sa to aj stalo. Išli sme tam s tou perinou a perinu sme potom odniesli spolu aj naspäť a dcerka potom zaspala celkom v pohode. A nič sa nestalo. A potom je tu druhá situácia, kde sa nám stalo zase to, že viete, dievčatá sa chcú parádiť. A dcerka si teda vymyslela, že si dá do topánok opätky, čo spočíva v takých kockách drevených a potom v nich chodí po dome. S čím a priori nemám nejaký zásadný problém, pokiaľ to nie je nejako dramaticky dlho. Ale čo sa stalo je, že chcela ísť v nich von. A s čím už teda problém mám, pretože mám pocit, že v tom nemá úplne dobrú stabilitu a nie je to vhodné. Takže sa stala nasledujúca situácia. A dcerka si dala tieto opätky a hovoria, že teda ona pôjde von. A ja, že nie, že v tých opätkoch ti nechcem dovoliť ísť von. A ona, že prečo? A tak som jej teda povedala ten svoj dôvod. A že ja v nich pôjdem von. A ja, že nie, ja ti to nechcem dovoliť v nich ísť von. A ona, že prečo? A tak som jej to zase povedala. A zase sa to opakovalo. A zase. A nechala som sa chytiť do tejto pasce, že som jej to povedala už asi 5. krát ten dôvod s tým, že vždy som tam ako pridala niečo, čo by jej mohlo pomôcť pochopiť to. A potom už sa to vo mne začalo vdvíhať, viete, to také, že tak to
snáď nie. To už sa jej fakt nechce opakovať a vyzerá to, že to nikam nevedie. A už som začínala byť aj ja frustrovaná a nahnevaná z toho, že vlastne čo sa deje. A už som začala, no, že proste nepôjdeš von. Schytila som sa do tejto autoritatívnej pásce. Nuže a potom mi to došlo, keď už dcerka som videla, že už hovorí, že tak hej, až vtedy mi to došlo, áno, stáva sa aj mne, že jednoducho to prepísknem a jednak sa nechám chytiť do pásce, že vysvetľujem dieťaťu príliš dlho, že prečo niečo nemôže, alebo teda, že potom sa aj nahnevám, že to nechápe. A čo som spravila teda v tomto prípade je, že som si ju zobrala na ruky a povedala som jej, že ty tomu vôbec vlastne nerozumieš, že prečo to nemôžeš však, a ona, že nie. A že ani tomu nemusíš rozumieť, to je v poriadku. Ale že nepustím ťa v nich. A ono, že a prečo si v nich chcela ísť? A mi povedala nejaký svoj dôvod, ale jednoducho potom si to odplakala. Povedala som mu, že ju chápem, že v tom veľmi chcela ísť a že chápem aj ten jej dôvod a že bohužiaľ, že ju tak nepustím. A dcerka si trošku poplakala, nie ani dlho, a bolo. Takže čo tým chcem povedať? Toto boli dve situácie, v ktorých v obidvoch by sa dalo, kebyže sa držíme nejakej striktnej teórie hraníc, a povedať, že tak toto je moja hranica, už nejdem s tebou z tej postele, chcem, aby si tu bola a tak to bude. A vlastne že nedbám na pocity toho dieťaťa, hlavne na ten svoj dôvod, že prečo to tak mám, aj na tie pocity toho dieťaťa. A kebyže to robím, tak vlastne riskujem to, že môžem poškodiť náš vzťah, pretože ten môj dôvod bol naozaj hlavne kvôli tomu, že mne sa to nechcelo a že jednoducho som mala pocit, že tá moja autorita rodičovská je tým narušená. A preto som zhodnotila, že teraz je čas postarať sa o vzťah a postarala som sa o neho tak, že som vlastne umožnila dcerke urobiť to, čo potrebovala a čo vtedy bolo pre ňu dôležité. A v druhej situácii som takisto mala hranicu, že tak ako nechcem, aby išla von. Za to táto hranica bola založená na mojom úsudku, že to nie je správne a vedela som si za ňou stáť, ale netrvala som na tom, že to dcerka musí pochopiť. Niekedy máme taký pocit, že keď máme nejakú takúto našu vnútornú hranicu, že keď to tomu dieťaťu vysvetlíme, takže ono by to malo vlastne pochopiť a prijať, čo sa niekedy môže stať, aj sa stáva. A niekedy sa naozaj stane, že jednoducho tá ich potreba je silnejšia, že naozaj sa im nechce pochopiť, aspoň nie v tej chvíli, ten náš dôvod. A vtedy je čas pre nás, rodičov, to prijať. a dať im vlastne, že my im dáme to pochopenie a nechceme to pochopenie od nich naspäť. Takže v tom momente som si síce stála za svojím, ale nechala som v podstate jej pocítiť tú márnosť a to, že naozaj mi to vlastne ľúto, že vlastne nemôže tú svoju potrebu ona vykonať, ale že jej to nedovolím. Takže aj takto sa dá postarať o vzťah. Takže spoločné na týchto dvoch riešeniach bolo to, že stále sa staráme o to, aby ten náš vzťah zostal neporušený. Toľko k téme hranice a ako sa to dá rôzne riešiť v praxi. Ak by ste si chceli o tom viac prečítať, sú na to dva veľmi pekné články, priložím vám na ne link. A takisto, ak by ste mali záujem, tak Neufeld Institut CZSK má krásny kurz
na pochopenie predškoláka, ak by ste chceli vedieť, prečo vaše deti v predškolskom veku sa správajú tak, ako sa správajú a čo potrebujú, aby sme od nich pochopili. A takisto je tam novinka a je to kurz o alfa dieťati, kde sa venujeme alfa dynamike a dôvodu, prečo sú deti panovačné, takisto aj pôvodu šikany. Takže toto všetko nájdete na stránkach Neufeld Institút alebo Rodičovství hrou. A ak by ste mali záujem o osobné konzultácie, môžete ma kontaktovať. Tak majte sa pekne, dovidenia.